iba. Tam sú kľúče. Tam sú kľúče od klietok do piče. Ježiš, ale ja mám video. No fajn. Ja mám, vidíš tam mamačku kľúče. Počuješ? Simbuška sú tam kľúče od klietok. Dúfam, že ich vytrase a potom to nejak... Áno, ty si tam mala kľúč. Lebo som bola toto čistiť, vieš, že som ich otvárala. Máme náhradné. Ja však sa k nim musíme dostať nejako. Že sa k nim dostať. Bolo by dobre zavrieť Amura. Počuješ? Simbuška sú tam kľúče od klietok. Počuješ? Simbuška sú tam kľúče od klietok. Ježiš, ale ja mám video. No fajn. Ja mám, vidíš tam mamačku kľúče. Počuješ? Simbuška sú tam kľúče od klietok. Počuješ? Simbuška sú tam kľúče od klietok. Dúfam, že ich vytrase. Áno, ty si tam mala kľúč. Lebo som bola toto čistiť, vieš, že som ich otvárala. Máme náhradné. Ja však sa k nim musíme dostať nejako. Že sa k nim dostať. Bolo by dobre zavrieť Amura. Počkaj, je to. A jak sa potom s ním dostane donútra?